Prší a zmýva ma z ciest. Je to ako rieka, ktorú nenájdem, aj keby som si tiekol oproti. Prší a cestou rozpúšťam sa do farieb, šepkám: poď, bude to úplne iný smutok. A ty? Veď práve. Pod rozsvietenou lipou vtekajú do mňa tvoje obrazy. A zrazu v nehybnom kráčaní domov nekladieš odpor. Všetko je tak ľudské. Ako ilúzia na konci kameňa, keď ubolené ruky úderom prelievajú odpustenie, ktoré sa nedá zmyť. Za 30 strieborných hráme samých seba, rovnako zblúdilo a bezcielne kričíme. Takto, presne, neochvejne. A nevieme zachytiť padajúce vlasy. Desí nás priestor za dverami, bez dlažby a kvetín, bez dní, zlo ako pretvárka neistoty rozsypaná v tme. Ale ty nemusíš. Nezviazaná hmotou vo mne, aj tak si. Sme bežci s bielými zástavami, miesto máp, pohľad do zrkadla v šere. Bojíš sa? Mám. Niekedy spomalíme tiene v náručí, ako by ich smrť nepočala v bolestiach. Dokonca pred sviečkami rozohráme príbeh. Opri sa, bude ťa viac. Ešte. V zovretí sa rozsýpame oveľa pokojnejšie. Ani dnes ti nenapíšem, aký zvláštny tvar mali oblaky, ako pozerali, či spíš. Ani o záružlí pri potoku, ako slnko premietalo vodu na stene, dojímavý príbeh. Nepošlem ti žiadny z kvetov z mojej záhrady. Až večer ma to všetko prikrie a celú noc ti bude kradnúť slová. Aj keby som celú záhradu prevrátil hore dnom, zo strechy strhol čas, zo stromov divokosť, vtiekol do kvetov, aby vôňou pokorili vyprahnutie. Keď otvorím klietku, vzlietneš k najbližšiemu múru, ako by ťa v mojich očiach vyplašilo miesto, kde by sa mala zatrblietať viac než blízkosť. No dnes ťa nezaženiem smútkom. Sadnem si a budem načúvať tichu v tvojich krídlach. Poznáš úzkosť? Chutí ako svetlo vystrihané z jabloní, keď zrazu v obnaženej záhrade zazrieš svoj tieň. Alebo keď zateká tvoje ani neviem, či mám, nemám, či smiem, a ja bez váhania preskakujem vlastné kaluže, aby mi nič neuniklo z dažďa. Neboj, pokoj je predsa pohľad cez horúcu kávu, čas a ticho, ktoré chrániš po objatí. Strácam, tak trochu ako blázon, trochu kat. Odmietam raz cestia, kde netreba čakať na rozprávku. Píšem na stenu len tak, že som blízko.